Ahojte všetci fanúšikovia dolnokubinského hokeja, máme tu epizódu číslo 5 nášho podcastu Haribo. Moje pozvanie prijal Matej Hančiak. Matej, vítaj. Zdravím vás, čau, ďaká. Matej, ty si prakticky v dolnokubinskom hokeji už taká stálica. Ja by som sa ťa chcel ale opýtať, ako si ty prišiel ku hokeju, možno také tie prvé hokejové začiatky, ako si sa dostal možno prvýkrát na zimný štadión, ako si na toto spomínaš? Tak, na hokejový štadión ma doniesol otec, on hrával kedysi za Sevak, takže ešte si pamätám zimák odokrytý so železnou tribúnou v podstate a to som sa učil korčulovať, no ale k hokeju ako takému ma vlastne dotiahol kamarát v druhej triede na základnej škole, keď mi povedal, že on hrá hokej, tak som mu povedal, že teda došiel som domov s tým, že aj ja by som chcel hrať hokej. Z čoho sa otec potešil, že som si vybral tento šport. Mama nadšená nebola, teda povedala otcovi na rovinu, že ak ide hrať hokej, budeš sa o to starať ty. Takže vyskúšame, uvidíme. No a som tu dneska 2024 a je prakticky z teba taká ikona klubu, aj dneska sme dávali ten príspevok o tom bodovaní, ale keď si tak spätne spomenieš na tú mládežnícku kariéru, možno aj v Dolnom Kubíne a vieme, že si istý čas hral aj v Bratislave, čo je taká možno jedna z tých takých najkrajších spomienok na tú hokejovú kariéru? Tak nedá sa to titulovať úplne, že na jednu spomienku. Samozrejme ten titul je titul, ktorý sme dokázali v Kubíne vybojovať. To je najväčšia taká spomienka, akože najsilnejšia víťazná, ale tých víťazstiev bolo veľa, bolo dobrých rokov. Hral som či už v Kubíne, v Mikuláši, v Martine, dokonca ešte v Trnave som sa objavil, v Bratislave, prešiel som si veľa mužstvami, tých spomienok je dosť, akože ten hokej je pekný. Tam hlavne možno dneska ľudia chcú tie výsledky rýchlo, aj u mňa v podstate tá cesta zase nebola taká rúžová, možno ako si človek povie teraz. V tých detských kategóriách som bol nízky, slabý v úvodzovkách, ale v podstate v tej 9. triede v doraste sa to zlomilo a vystrelilo to v podstate aj s nami až do extraligy dorastu, potom juniorov a ocitol som sa aj v extralige mužov, čo bol v podstate taký najvyšší cieľ, ktorý som asi so svojimi schopnosťami a danosťami mohol dosiahnuť a dokonca som sa teda objavil aj na zimnej svetovej univerziáde v Turecku, takže tých úspechov je tam viacej, ale človek, keď sa rozpomína, tak príde na veľa vecí, ktoré ho v tom hokeji potešili. Tých zážitkov je veľa, ty si prakticky v tejto druhej lige, ktorú my hráme, taká ikona, aktuálne si aj na 6. mieste toho All Stars bodovania, aktuálne máš na konte 284 kanadských bodov, ak to teda správne štatistiky spočítali, ale ty si mal jednu špecifickú sezónu, ktorej si nazbieral 74 kanadských bodov, neprišla možno nejaká pozvánka do NHL vtedy? Aj akurát tedy Malky nadraftovali ku Crosbymu, takže som to nestihol, ale nie, zase to bolo v období, keď sme vlastne boli asi v najlepšej fyzickej kondícii, ktorú sme kedy mohli mať a tá sezóna sa vydarila, no niektoré mužstvá boli lepšie, niektoré horšie. Keď to kvalitatívne zhodnotím, tak tá liga sa za tých, ja to hrám, ak som dobre videl, 10. alebo 11. sezónu. Z toho jednu sezónu sme mali COVID, takže tam sa neodohralo nič. Išla neúprosne hore a v podstate nech si každý myslí čokoľvek o tej lige, je to v podstate už poloprofesionálna liga. Hej, sú mužstvá, ktoré tu majú ambície, chcú ísť hore do tej jednotky, sú platení hráči, či už mesačne, alebo jednotlivo za zápasy, za body a stretávame sa my s nimi ako v podstate úplní amatéri, ktorých dostávame, keď sa poviem, na kávu a na bagetu, takže v tomto smere to sú úplne rozdielna súťaž ako pred 10 rokmi. Či už ten formát, kedy sme sa prebojovali do finále, hral sa len s víťazom opačnej skupiny na 2 zápasy. Dneska máme plnohodnotné play-off, v podstate na 3 víťazné zápasy, čo je pre pracujúcich ľudí bez nejakého pravidelného fyzického udržiavania sa pomimo ešte, alebo teda v sezóne v podstate nereálne, aby odohrať za 2 týždne, ako sa nám to stalo pred 2 sezónami, 13 zápasov, z 13 dňoch 7 zápasov, čo je pomaly NHL systém, takže v tomto smere tá liga šla úplne niekam inám a dneska môžeme povedať, že to je podľa mňa profesionálna liga, aj z polovice minimálne.
keď sme pri tých tímoch a tom nejakom začlenení, ako možno vnímaš aj tie nejaké nové celky z Bratislavy a podobne, my sme na tej skupine Východ, berie to aj ten hráč tak, že idem znova do Sabinova, znova do Gelnice, že teraz je možno aj tá vízia toho play-off, že ten zápas Senici, hej, že je taký atraktívny, keby bol na stavbe, čo si povedzme, že asi podľa tabuľkového postavenia, že tá celoslovenská nastavba, ako vnímaš ty tento formát, že traja do tej celoslovenskej nastavby a v tej druhej skupine sa hralo to 4. miesto do play-off. Je to akože zaujímavé, tých formátov sa dá vymyslieť XY, pretože na tej celoslovenskej báze tých mužstiev aktuálne 15, ak sa nemýlim, 8 a 7 v nás je v skupinách, takže dá sa tam vymyslieť formát aj na celé Slovensko, lenže samozrejme to už je brutálne náročné na financie a aj keď sa to môže zdať, ale nájsť, keď tak povieme 14 víkendov krát 2, čiže 28 hracích dní, to by sme museli začínať pomaly na konci augusta, aby sme to vôbec stihli do marca odohrať. Takže tento formát na východ-západ je asi aj ekonomicky, aj časovo menej náročný, čo je lepšie. A či ideme znova tam, alebo tam, no ja som zažil 5 sezón tam, 3 sezóny zase na západe. V Sabinove sa ešte teda 5 rokov dozadu hralo Interclassic, hej, na podotvorený nebom, čo už vlastne dneska človek nikde nezažije. Jedine, že hrá Slovenskú extraligu alebo je v NHL, takže v tomto smere tam bola zábava. Bolo to v Interclassic naposledy vo víťaznej sezóne, keď sme dokonca vyhrali titul a bolo tam akože minus 20 stupňov. Tak to je možno taký ten náčrt alebo načrete do tej histórie. Keď sme pri tej súčasnosti, ty si aj v príprave, aj na začiatku sezóny mal nejaké problémy so zraneniami. Teraz 3 zápasy, 2 góly, dal si góla proti Rimavskej, dal si góla aj v Kežmarku. Ako sa aktuálne cítiš a možno aj popíš tie gólovej situácie? Cítim sa fajn, v podstate mal som nejaké vírusové ochorenie, z ktorého som sa musel dostať, čo sa mi už myslím si, že vo väčšej miere podarilo. Takže každým dňom a každým zápasom sa cítim lepšie. No a góly, to v podstate k hokeju patrí, to je predsa to naše korenie, naša robota útočníkov hlavne. Takže vždy potešia, dôležité je škoda toho zápasu s Rimavskou, ktorý sme prehrali v podstate vlastnými chybami. Nemyslím si, že sme boli horším ústvom, dokonca sme v zápase vyhrávali, vyrovnávali, bohužiaľ sme si rýchlo nechali streliť góly po lacných chybách, ale zase v Kežmarku sa to vydarilo, odkiaľ sme doniesli body ako medvede prvýkrát, kde je v podstate, ak sa tak hovorí, nemožné vyhrať na tom úzkom dlhom ihrisku. Nám sa to podarilo za 3 body, čo je vynikajúce a dáva nám to veľmi dobré možnosti vlastne do ďalšej sezóny sa prebojovať práve do tej prvej trojky, aby sme sa vyhli práve tým zradnejším súperom, keďže aj minulý rok sa nám vypomstila strata 1 bodu s Gelnicou a vlastne do toho play-off sme nepostúpili. Keď sme pri tom začiatku sezóny, čo hovoríš na tú formu na ľade súpera? 3 zápasy, 9 bodov, čím to možno je? Ty si jeden z tých najskúsenejších hráčov, možno aj aký prínos má k tomu tréner Rudolf Huna, keďže minulý rok vieme, že z tých ľadov súperov to bolo náročné a prakticky aj v Gelnici, keď bolo treba, tak sme sa vytrápili a vyhrali sme až po predĺžení. Čo sa možno zmenilo aj v tom tréningovom procese? Tak v podstate, keď to tak zhodnotím, že 2 roky sme boli teraz pod jedným trénerom, prvý rok super úspech, ten druhý rok už bohužiaľ taký úspešný nebol, trošku tam chýbala tá radosť z tej hry, tá taká tímovosť. Vždy ten tréner doniesie nejaký nový vietor, čo sa stalo aj s Rudom, hej, takže opäť je tu tá radosť z tých tréningov, hej, tá partia zase sa zcelila, je scelená pre jeden úspech, kopať za jeden tím. Takže to je pre nás dôležité a forma vonku výborná, no zatiaľ ako sú nejaké body, samozrejme sa očakávali, nečakalo sa, že nebudeme mať ani bod z vonkajších zápasov, predsa aj keď minulá sezóna nevyšla, sme jeden z tých dlhodobých celkov v podstate, ktorý tu dlhodobo je v popredí, či už na západnej alebo východnej skupine, takže mužstvo šlape, je nás dosť, to je dôležité povedať, máme novicov, ktorí našli tú svoju hernú fazónu, ktorú minulý rok v podstate hľadali, nedokázali sa do nej dostať, takže tie 4 útoky, keď dupnú, v podstate prišli aj noví beci, čo je veľmi dôležité, s čím sme sa borili po minulé sezóny, takže teraz máme našlapané mužstvo, trénovalo sa dobre, v podstate, ak sa nemýlim, už pomaly 10. týždeň na ľade, takže každým dňom sme na tom lepšie a lepšie a verím, že tú formu potvrdíme aj v Bardejove, že získame taký bodík, potom nás čakajú 3 zápasy doma, takže tam by sme chceli urvať všetky body
aby sme si to postavenie v skupine čo najlepšie vylepšili. Aká je možno tá tvoja špecifická úloha v kabíne, keďže vieme, že si najstarší, aktuálne si aj nejaký taký pokladník a čo všetko plníš ty ako Matej Hančiak v kabíne pri tých mladých chlapcoch, ako je Feďo Feherpa, taký Juro Dunčko a podobne? Tak najstarší nie som, to ťa musím upraviť. Máme tam Sláva ešte, ktorý je ostrieľaný veterán, ale už asi ani ja sa nemôžem nazývať nejak inak ako veterán, keďže v mojom veku už viacero hokejistov skôr končí ako ešte hrá, v zvlášť dnešnej dobe, keďže tá životnosť je nižšia, čoraz viacej tých ľudí, ale tak moja úloha už ako keby, nemyslím si, že je nejaká iná ako v iných rokoch, v podstate sa snažím dať do toho týmu maximum, či už po hernej stránke, ale už samozrejme je to zaujímavé v tej kabíne, pretože sa tam stretávajú nie 2 generácie, ale pomaly 4 od ľudí, ktorým ťahá na 50, keď to tak poviem, po chlapcov, ktorí nemajú ešte 20 a vlastne ani nevedia, že nejaký Göteborg 2002 bol, že Slováci sú majstrami sveta v hokeji. Čiže keď im púšťame videá, alebo sa ich opýtame, kto je Gretzky, Lemie a Joe Sakic, tak proste chlapi sú absolútne mimo a poznajú tak maximálne McDavida aj Ovečkinu, že je pomaly problém pre nich. Takže ich treba v podstate nejakým smerom usmerniť, aby vedeli, čo je ich robotou a aby chápali, prečo to majú robiť, nie len tak na nich bez zmyslu hučať v podstate. Takže, ale to sa darí. Sme takí otcovia v tej kabíne už v podstate, či už ja, Slávo, Lukáš, Jano. Takže a k tomu patrí aj tá pokladnička, aby chlapci vedeli, že nič není v živote zadarmo. Či už tie góly do kabíny, nejaké tie prískočné narodeniny, to musí byť. Keď sme pri tom kolektíve, tak možno aj teba drží ešte pri tom hokeji práve tá partia, ktorá v Dolnom Kubíne je, o ktorej sa rozprávame v podcastoch, o ktorom rozprávajú aj ľudia. Bolo to vidieť pri tom zápase v Senici, že možno mali väčšie mená, ale to také srdiečko v tom Dolnom Kubíne je a ty ako taký domáci hráč, kde aj tá filozofia klubu je prakticky stanovená na tom, že ten Hricko, Hančiak, Jonák, Lupták bavia tých ľudí tú každú druhú sobotu. A ako toto možno berieš tú kabínu všeobecne a to, čo ty možno po práci, keď príde, že čo to tebe dá? No, je to veľmi dôležité pre fungovanie toho klubu. Ja som si zažil v klube dosť rokov už a boli časy, kedy sme hrali prvú ligu. Boli sme dokonca prví v prvej lige pod Medveďmi, čo vtedy riaditeľ klubu nás vychválil do nebies. Bohužiaľ prišli aj krízy a tí ľudia, ktorí tu sú dneska, tak sa im môžeme len poďakovať za to, že pri tom hokeji zostali a ten klub sa dvíha. Myslím si, že sme na dobrej ceste, o čom svedčí či už aj ten hokejová stránka, aj tá mimo hokejová, že tá štruktúra funguje, sú tu domáci hráči, domáci tréneri. Takže keby sme mali mať 20 cudzích hráčov, tak asi na tom hokeji tých ani 100 ľudí nenájdeme. Takže pre nás je dôležitá tá podpora fanúšikov a tí ľudia tu v podstate už berú ten hokej ako taký sviatok. Proste tešia sa, keď nás aj stretnú na ulici, že vedia, kto sme. Takže za mňa to je super. A čím viacej to bude, čím ďalej to bude ťažšie udržať, samozrejme, keďže ten vek nezastavíme, ale myslím si, že pár tých rôčkov ako partia musíme zažiť, pretože keď sa už v kabíne stretneme, tak to je proste kanonáda už pred tréningom, to tam lieta. Takže všetci sú šťastní, keď prídu, uľavia si od rodín, v podstate sme ako druhá rodina, hej, sa to nezdá, ale v podstate strávime spolu 15 hodín v priebehu jedného týždňa, takže sme ako bratia, aj keď tak poviem. Možno taká vtipná otázka, kto je okrem teba takým tým lídrom v kabíne? Vieme, že Ivo Hricko má nejaké vtipné poznámky. Koho ty vnímaš tak, že si zoberie to slovo v kabíne? Či už zdvihnúť hlas, alebo nejaká tá srandička, kto je možno takým terčíkom týchto vtípkov? Tak, ako vrajím, tí lídrovia. Slavo je taký tichší, on zase taký není, ale samozrejme kapitán si tu vždy zastane svoje meno a slovo, čiže Jano, keď už dvihne hlas s Lukášom, tak to už vieme, že je zle. Takisto asi aj ja, ale snažíme sa to korigovať. Terčom sú všetci mladí, samozrejme, pretože to vnímanie, vravím, tej generácie nie o jedno nižšie, ale o 2, o 3 je úplne niekde inde. Takže tam sa nám až rozum zastavuje niekedy, že ako vlastne ten svet v dnešnej dobe funguje, ale musia to proste zniesť. Tá kabína má svoje pravidlá, má svoj chod a tak to proste bude. Vieme, že máme ešte aj také špecifické označenie kapitán mladých, čo plní Marek Vaculík Pirát. Čo spočíva v jeho úlohe ako kapitána mladých?
Kapitánom mladých bol, áno, Pirát, ale bol minulý rok. Tento rok to už prvý rok bol Majky Máňu, potom bol Pirát a teraz už to prebral Aďo Betuščák, čo je kapitán mladých, ale taký tichý, no. To taký, keby, že šedá eminencia, takže ho trošku musíme občas v úvodzovkách postrčiť do toho, aby začal manažovať tých mladých, pretože potom mu presne utekajú po tréningu, nezbierajú puky, zabudnú flašky, loptu na rozcvičku a tak ďalej. Takže musí tam byť manažér a aby on si práve ich korigoval, nemôžu všetko riešiť starí chlapi. To riešenie je možno v tej kabíne také iné, vždy špecifické, ale my tu môžeme riešiť aj to, ako sa vytešíte na tie zápasy. Blíži sa plišákové kolo, prakticky v novembri, ako si už spomenul, odohráme 3 zápasy doma, za 4 zápasy, 3 zápasy na ľade súpera, s Rímavskou prakticky skoro vypredaný štadión. Ako sa tým možno tešíš na tieto veľké zápasy a na taký plišákový špecifický, kde verím, že príde plný štadión? Čím tá sezóna vlastne postupuje, už v podstate sa v úvodzovkách môžeme cítiť ako v takej NHL, keď si to človek tak vezme. Hej, chýba nám tu možno len taký St. Patrick Day, čo sú vlastne Íri blázniví, že by sme v zelených dresoch hrali. Ale máme to plišakové kolo, robíme tú podporu aj tej rakovine v podstate. Zároveň potom vianočné kolo. Tešíme sa určite. Tí ľudia chodia, čo je u nás veľké plus. Keď to porovnám s rokmi predtým, ja som zažil, keď tu v podstate na zápase bolo 100 ľudí a hovorilo sa, že hráme v divadle, že ľudia vlastne tlieskajú len keď padne gól, tak dneska tu máme stabilný fanklub, ktorý nás dokonca chodí podporiť aj von, za čo im ďakujeme. Napríklad teraz v Kežmarku sme si pripadali až pomaly jak v Senici, tam bubnovali. Takže keď tie zápasy sa blížia, chodia tie pozvánky, ľudia sa tešia a chodia pripravení. To je na tom skvelé, že keď je to plišakové kolo, v podstate niekedy sa cítime ako taký, nie ako my ako hráči, ale klub ako takí trendsetteri, že v podstate iné kluby od nás odkúkávajú v podstate, nebudeme menovať, ale je to super, hej, v podstate my inšpirujeme iných, oni zase môžu niečím iným inšpirovať nás, takže v tom je to super, no. Hej, potom aj tá poptávka po tých vianočných dresoch a rôznych aj teraz retro dresy sú v podstate vypredané, čo šla správa z manažmentu, takže klobúk dole aj pred tímom okolo Mareka Hubu a aj teba, keďže robíš tie marketingové veci, takže to sa darí a veríme, že ľudí čoraz viac bude chodiť, ako bude sezóna postupovať, keďže fotbal a iné športy, ktoré sa hrávajú cez leto primárne, cez zimu majú voľno. Boli sme tu možno, načrtli sme tú inklúziu, ktorú sme riešili aj s Mírom Drábom, ale ja som aj zvedavý, ako ty možno vnímaš z hľadiska tej rodiny ten hokejový zápas. Vieme, že si čerstvo otec, že možno ešte chceš hrať dovtedy, kým ten tvoj syn bude chodiť na tých rukách na tú tribúnu a bude vidieť, že ten otec hrá. Vidíme to pri ostatných chalanoch, či sú to Luptákovci, Lukáš Sluka, Malý Slučov, Filip Bukna, Malý Buko, jeden z najväčších fanúšikov možno nášho klubu a už to jeho kričanie poznáme a pozbudzovanie. Možno aj toto je takou tvojou myšlienkou, že chceš, aby ťa malý Bruno videl? Určite áno. Hej, malý má rok, čiže určite nie len preto budem hrať. Ja sa na ten hokej mám rád, dokážem sa namotivovať, hlavne cez tie tímové úspechy. Takže, ale ako to vidím, no jasné, tie hokejové rodiny sú aj v dnešnom svete hokej je veľmi dôležité. Hej. Sú to ľudia, ktoré sú už druhé, tretie generácie a tí hráči majú od svojich predchodcov, v podstate svojich rodičov alebo starých rodičov už množstvo skúseností a vedia sa o niečo lepšie pripravať na tie veci a zase pomôcť aj tým druhým hráčom, ktorých rodičia, dajme tomu, nehrali ten hokej alebo nehrali šport. A to je pre dôležité spájať proste tých ľudí, aby si tie informácie, tie skúsenosti odovzdávali. V podstate, aby tie deti mohli dostať to maximum, čo môžu. Keď my sme boli malí, v podstate my sme nemali nič, aj keď to tak poviem. Môj otec hral fotbal, ale hral aj hokej, čiže niečo mi vedel dať, ale boli chalani proste, ktorí ani na YouTube sme si nevedeli pozrieť. Stretching bol maximum, ktoré sme vtedy robili. Ani ten sme nevedeli poriadne robiť, hej, nejakému hokeju normálnemu a niečomu navyše sme pričuchli až v extralíge možno dorastu, keď sme sa niekam dostali, či Mikuláš, Martin alebo Žilina. A v podstate dneska tie deti to dostupné majú, takže je to len na nich, aby sme ich dokázali motivovať, nie že donútiť k tomu, ale motivovať, aby robili a vznikali také silné hokejové triedy ako kedysi, ktoré už nie sú takou
samozrejmosťou, že v tíme, v triede je 25 chlapcov, ktorí chcú hrať hokej a musíš chlapcov vyhadzovať, lebo sa nezmestia na súpisku, keďže tá je obmedzená. Takže verím, že sa tie časy v budúcnosti vrátia, no, čoskoro. Možno ty, aký si mal v mladosti hokejový vzor, keď prejdeme na toto, že čo si ty možno sledoval, aké ligy, aké súťaže, aké máš obľúbené týmy, keďže si aj povedal, že v kabíne niektorí ako ten Feďo, Dunčo a podobne nepoznajú tých hráčov. Čo sledoval taký druhák na základnej škole Maťko Hančiak? No okrem Kaká, či ako sa to volalo na Markíze, nedeľu o 8, tak som si vlastne počkal na ten svoj obľúbený Power Week, ktorý býval raz za týždeň a znelka z neho v podstate mi hrá v ušoch dodnes. A bol som rád, že vôbec hokej vidím, lebo v podstate hokej som mohol sledovať tak maximálne na teletexte. Takže 2-2-2, či koľko bolo hokej. A tam som si tak mohol odpisovať štatistiky, takže ja som sa toho moc nemohol nasledovať. A potom už keď zase prišla Galaxia Šport z NHL, tak to sme pri nej vedeli presedieť aj celý víkend. Hej? Takže, ale to trvalo nejaký ten čas, kým to prišlo. Môj hokejový vzor bol Mario Lemieux, kapitán Pittsburghu. Takže bol pravák, dokonca bol to prvý kapitán, ktorého som si otvoril v hokejovom balíčku. Takže to bol môj vzor. Potom, keď som ho videl už v tých zápasoch, tak som sledoval to, ako sa tí hráči bavia v podstate tým hokejom. Hej, ten hokej sa trošku zmenil. Kedysi bol technickejší, dneska je to už viacej o rýchlosti, ale vždy sa nájdú krásne akcie, góly a tá radosť z tej hry. Na záver máme pre každého hostia také podobné otázky. Troška možno zistíme tvoje také hokejové preferencie, aké máš. Kto bude majstrom typos Extraligy v tejto sezóne? No, kto bude? Nemám nejakého favorita. Poviem to tak, že hokej ako taký nemám aktuálne moc času ho pozerať, ale prajem to Spišskej aktuálne a myslím si, že by to mohli zvládnuť. Sice minulý rok spackali finále, ale vyzerá, že sú na dobrej ceste, je tam tá udržateľnosť a šlape to tam. Takže by som dal Spišsku. A kto bude majstrom typos SHL? Majstrom typos SHL? No, tam sa to zaujímavo premiela medzi týmito týmami. Myslím, že minulý rok vyhral Prešov, ak sa neviem. Žilina vyhrala. Tento rok tam asi tipujem Prešov. Ten celkom posilnil, takže ten by mohol to tam utrhnúť. Kto vyhrá našu hokejovú súťaž? Našu hokejovú súťaž vyhrajú Medvede, jednoznačne. A ak to nevyhrajú Medvede, ktoré by mohli byť vo finále, tak si myslím, že by to mohla vyhrať, no Cenica neviem, tá má poslednú dobu problém sa vlastne dostať, čo i len do toho finále. Tiež by som im to prijal, lebo tá návštevnosť, čo tam majú, je úžasná a to zanietenie pre ten hokej. Ale myslím si, že tento rok by druhú našu ligu mohol vyhrať okrem Medveďov Bardejov, si myslím. Že by mohol. Kedy sa Slovensko dočká ďalšieho titulu majstra sveta? Bolo to tu v roku 2002. Ako vidíš tú súčasnú generáciu a kedy by mohol prísť takýto najväčší úspech? Teraz je 2024. Tí mladí chlapci, tá dobrá generácia, ktorá bola podraftovaná, typujem tak za 5 rokov, že by sme mohli 2029 utrhnúť to zlato, keď sa dobre zindia a bude konštelácia hviezd nad Slovenskom pozitívna, tak to by sme mohli vyhrať. Takže s takouto prognózou sa lúčime s našimi fanúšikmi. Matej, ja ďakujem, že si prijal moje pozvanie a verím, že nás budete sledovať aj naďalej. Ďakujem aj ja.